Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme chceli reagovať na krivé obvinenia pána premiéra voči nášmu hnutiu. A mohli by sme asi začať tým, že konečne sa našiel vinník. Už vieme, kto je za systematicky rozkradaným zdravotníctvom, už vieme, kto je za upadajúcim školstvom, už vieme, kto je zodpovedný za žobračenky zamestnancov vo finančnej správe. Kto je zodpovedný za žobračenky súdnych úradníkov. Už vieme, kto je zodpovedný. Podľa pána premiéra som to ja a naše hnutie. Podľa pána premiéra sme zodpovední za štrajk učiteľov, ako aj za výpovede zdravotných sestier. Ale my si myslíme, že už stačilo, pán premiér. Stačilo s vašimi klamstvami, lebo ľudia nie sú nesvojprávni, ako si to možno vy o nich myslíte. Ľudia presne vedia, kto bol 8 rokov premiérom a kto posledné 4 roky vládol bez akejkoľvek možnosti zvaliť vinu na niekoho iného. Boli ste to vy, pán premiér. Systematické rozkrádanie zdravotníctva nezorganizovali zdravotné sestry, ako sa zrejme snažíte nahovoriť ľuďom, ale vaši najbližší ľudia z košickej zdravotníckej mafie. Úpadok školstva nespôsobili učitelia, ale vaši ministri, ktorých ste tam nominovali. Pán premiér, je mi veľmi ľúto, že to musím povedať, ale tak, ako sa správate, sa nespráva chlap premiér, ale zbabelec. Miesto toho, aby ste sa pozreli ráno na človeka, ktorého vidíte v zrkadle svojej vlastnej kúpeľni a pýtali sa ho, prečo ste dopustili taký úpadok školstva a také rozkradanie zdravotníctva, zvalujete vinu na kohokoľvek iného. V tomto prípade na nás. Len vy sám máte 8 rokov kľúče od zdravotníctva, máte 8 rokov kľúče od školstva. Len vašou vizitkou je stav týchto dvoch oblastí verejného života. Nikto iný, iba vy ste za to zodpovední, lebo vy ste rozhodovali o tom, akých ľudí tam nominujete, akým ľuďom dovolíte, aby sa stali pijavicami na slovenskom zdravotníctve. Áno, aj z tohto miesta opakovane môžem povedať, že sme hrdí na to, že sme dali priestor na našej kandidátke učiteľom, statočným učiteľom, ktorí si povedali, že stačilo. Sme hrdí na to, že v prvej desiatke máme 4 učiteľov, hoci 2 z toho už iba bývalých, lebo nedokázali vyžiť zo svojich platov. Sme hrdí na to, že na 2. a 4. mieste máme lekárov. Že máme učiteľa, ktorý sa postavil proti rozkrádaniu školstva a bol za to vyhodený z práce. A myslíme si, že nie je hodné premiéra týchto ľudí opakovane a systematicky dehonestovať, tak ako to robíte vy. Nazývať týchto ľudí akýmisi agentami politickej strany, ktorí tu organizujú štrajky proti vám, je, tak ako som povedal predtým, zbabele a nehodné premiéra. Sám za seba môžem povedať, že nedokážem urobiť 1000 klikov ako vy, dokážem ich možno 10. Ale nikdy by som neklesol tak hlboko, aby som bol takým zbabelcom, že by som vinu za stav zdravotníctva a školstve zvaloval na niekoho, kto nemal absolútne žiadnu možnosť ovplyvniť tieto 2 rezorty. Poprosím viacej Veroniku Remišovú, našu líderku kandidátky. Ďakujem. Mňa veľmi mrzí, že pán Fico, keď nevie vyriešiť akutné problémy našej krajiny, tak začne zvaľovať vinu na iných, prípadne začne nadávať. Pomaly si začínam na jeho slovník zvykať, pretože aj pri kauze kompa a tak na môj blog povedal, že je to pľúvanec zo strany pošahancov, tak sa vyjadril aj teraz. A myslím si, že je smutné, keď premiér našej krajiny používa slovník, vulgárny slovník ako nejaký 15-ročný chlapec alebo ako kočiš. A myslím si, že 8 rokov, pán Fico mal 8 rokov moc, 4 roky mal neobmedzenú moc, mohol posunúť naše školstvo dopredu, naše zdravotníctvo a nič z toho neurobil. Pustil aj zdravotníctvo, aj školstvo k vode. Poprosím ešte Jana Budaja, našu symbolickú 89-ku na kandidátke. Ďakujem pekne. Skutočne štrajk je krajná možnosť, ale všetci chápeme, že učitelia sa už dlhé roky dožadujú lepšie ocenenia aj spoločenského postavenia a najmä tých zmien, ktoré by naše školstvo vrátili do hry. Robert Fico v roku 2003
označil štrajk, a teraz citujem, za logickú a nevyhnutnú reakciu učiteľov a zástupcov školstva na politiku vlády. Dnes to považuje za sprisáhanie. Netreba obviňovať, netreba strašiť. Štrajk je legitimné právo, chvála Bohu, od tých čias, čo sme sa práve generálnym štrajkom dostali ku slobode. Áno, keď v minulých časoch sa štrajkujúci zastrašovali, štrajk bol zakázaný, vláda by s nimi zatočila. Hádam, pán Robert Fico nechce mať niečo podobné, nechce byť pripodobňovaný k tamtým časom, kedy sa za štrajky zastrašovalo. Učitelia na to majú právo. Ja si nemyslím, že sú naozaj neschopní posúdiť, čo je ich záujem a konajú v mene toho záujmu. Chvála Bohu, nie je to len ich osobný alebo úzky stavovský záujem. Slovensko má tak už nahnané, pokiaľ ide o vzdelávanie, že skôr sa obávam, že sme premeškali jedno, dve, tri volebné obdobia na to, aby sme učiteľov pozdvihli a pozdvihli tým aj celé vzdelávanie. Budeme to musieť veľmi ťažko doháňať a som presvedčený, že to omeškanie je už cítiť a bude cítiť. Školstvo je obrovský stroj, obrovský organizmus s 10 000 zamestnancov, ľudí, ktorých sa to týka a 100 000 rodičov, ktorých sa to týka. Pán premiér, postavte sa k týmto problémom čelom, prinajmenej tak, ako ste to robili v dobe, keď ste neboli premiér vlády. Ďakujem pekne. Takže na záver iba by som povedal, že nie. Nie sme za štrajkom učiteľov a áno, plne podporujeme požiadavky učiteľov. Všetci, ktorí máme deti a ktorí ich chceme mať, si myslím veľmi dobre uvedomujeme, že vzdelanie je to najlepšie veno, ktoré ako rodičia svojim deťom môžeme dať. A preto si myslíme, že požiadavky učiteľov sú oprávnené a ten, kto zorganizoval v skutočnosti tento štrajk, nie je Igor Matovič ani hnutie obyčajní ľudia nezávislé osobnosti. Tento štrajk zorganizoval Robert Fico svojím systematickým krytím zlodejín v zdravotníctve, v školstve a bolo iba otázkou času, kedy sa statoční učitelia voči tomuto rozkrádaniu a dehonestovaniu svojej vlastnej práce postavia. Tento čas nastal a Robert Fico dnes iba bude oberať ovocie, ktoré svojho času zasial. Ďakujem veľmi pekne.